Čaute. Ahojte. Vítajte na IQ 2025. Doteraz sme tu natáčali všetké benzínové poradné stroje, ale keďže my sa venujeme elektrickým motorkám, osobne sme mali skoro 2 roky Talarie, teda súrodný Ultraby. Mali sme aj Talariu MX4 a chalani z partie si objednali novú Talariu Komodo. Tak sme si chceli pozrieť, ako to v realite vyzerá. Sme pri stánku Talaria, len je tam extrémne veľa ľudí, hlavne takého mladšieho charakteru. Preko je táto značka hlavne mierená. A snažíme sa tam nejak dostať, aby sme si mohli tú Talariu Komodo vyskúšať, hlavne Martin na to totálne natešený. Takže držte nám palca a poďme na to. No ako môžeme vidieť, tak už jedno Komodo je obsadené takouto jaskyňou. A mne sa to brutálne ľúbi. Takto spredu to troška vyzerá tak obyč, ale keď sa pozrieš z boku a celkom na tú motorku, je to hlavne porovnám s konkurentom ako je Sunrun Ultraby v tej cenovej kategórii, tak tá motorka vyzerá skvele. Samozrejme, nie je to Star Varg, ani zďaleka. Je to proste motorka, ktorá má malú batériu, menší rám, oveľa menší dojazd, aj výkon a celkovo proste to nestiaha poplaty ani Vargu, lebo Varg je po každej stránke lepší. Má to iba 98 kg, čo Varg má 120. Takže ak niekto hľadá nižšiu, ale oveľa ľahšiu motorku, oveľa lacnejšiu vlastne o polovicu, tak je to správne. Toto je nejaká homologovaná verzia na tento rok, úplne novinka. Myslíš, že homologovaná verzia bude o polovicu lacnejšia? Určite bude lacnejšia, to či o polovicu, to neviem. A toto je nejaká vlastne potunená verzia, toto nie je úplne stok, aj tie stupačky a nejaké veci tu vôbec nie sú stok. Maximálne to svetlo. Keď to porovnám so Sunrun Ultraby, je to troška ako keby v tejto časti dlhšie, ale a je to aj väčší rám, je to cítiť, že to je väčšie, tá motorka. Nie je to taká detská motorka, jak Sunrun. Je to už také niečo medzi veľkou motorkou a Sunrunom, už je to také dospeláckejšie. Takže za mňa v tomto má plus Talaria. Však má aj väčšiu hmotnosť, takže niekde ju musela nabrať. A akože je veľmi príjemné brzdy, páčky, gripy, plyn. Celé to je dobre správne. Ja by som tomu povedal, že to je dotiahnutejší Sunrun Ultraby toto. Suron Ultraby. Že svetlo to má Talarie, obyčajne. No však áno. Tak zobrali zo skladu nejaké. A toto je vlastne so značkami nejaká. Talianské značky sú tu. Takže aj brzdy vyzerá, že to má nejaké premakanejšie, prednú, zadnú. Tlmiče to má len pekné nastaviteľné dokonca. 250. Krabiči? Asi áno. Malo by tu mať nejakých 250 zdvih alebo 260, čo stále za mňa nie je dostačujúce. Hlavne keď to mieria na motocross, čo je mierená táto motorka pôvodne. Sice to má 32 kW, síce sa tým hypia na internete všetci, že to je nejaké silné extra a že sa s tým dá, neviem jak jazdiť, ale tých 32 kW je reálne použiteľných chvíľu, keďže tá baterka má iba 4,4 kWh a má to výrazne menšiu batériu ako Varg, v podstate o polovicu. No a my sme testovali Varg, môžete si kľudne prelestovať náš kanál, bude to v popise tohto videa. A pomerne, mne osobne ten Vargov dojazd stačil, že na hranu, hej. Takže neviem si predstaviť s týmto výkonom, s touto batériou. Musel by som strašne úsporne chodiť tak, jak som chodeval na Ultraby, že som proste úsporne s tým jazdil, že som všade si dal pozor na to, či zaťahnem plyn alebo zaťahnem. Na Vargu som si ten pozor nedával. Jazdili sme na Vargu nejaké 2 hodiny a v podstate si ho skoro vybil, takže... No 2-3 hodiny cca. A to má o polovicu väčšiu batériu a podľa mňa si nepoužíval väčší výkon. Občas si použil ten maxi výkon, ale Takže používali sme vysoký výkon, ale zase vieš, máš veľkú batériu a akože ten dojazd, dajme tomu, že je dostačujúci na tomto. Záleží na aký use case to používate, ale mne by vadilo napríklad, že si to donesem na nejakú dráhu, tak teda aj ten polozok a teda, že by som nemohol odraziť toľko koleček, čo by som napríklad chcel, že keď už niekam si vozím motorku, tak čakám od toho, že mi splní očakávania a unaví ma, hej, tá motorka, ne, že ja unavím ju. No, mne by vadilo, že to má menší dojazd ako Ultraby, lebo to má väčší výkon a proste budem s tým jazdiť a vybije sa mi to za 25 km v lese, lebo budem používať väčší výkon a som vybavený za hodinu a pol, môžem ísť domov, takže... No, a toto je presne ten problém týchto elektrických motorok, že vlastne keď takýto dojazd bude, tak za mňa to stále nemá moc zmysel dávať do toho, hlavne spadlo toho veľa výkonu. A ináč super koncept, super navrhnuté, fakt sa polepšili Číňania. Toto je vstup do pekných čínskych elektrických motoriek terénnych, aj geometricky, aj posedov, aj postovo, fakt je to dobrá motorka, ja to nemám takto z pohľadu môžete vytknúť, len tá batéria je proste detská, no. Ako je to detská porcia batérie a môže mi každý písať komenty, kľudne aké chce, ale ten dojazd je fakt biedný.
Máme to overené, že aj na Ultrabi starom, keď som používal ten daily mod, čo je 8 kW, tak viac ako nejakých 40 km som si nevedel dať v lese, alebo 38. A to som šetril a to som mal veľmi ľahké gumy, takže je to otázne, no. Ako náhle máte nejakých 60 kg, čo môžete mať, keď možno máte, tak tá batéria bude akože možno dobrá pre vás, ale my normálni chlapi, čo máme aspoň 80 kg, tak dospelí, tak už tá batéria proste... Tá batéria je najväčšie sklamanie na tej ešte je motorke. problém, že keď by si dal väčšiu batériu, tak by to malo výrazne väčšiu váhu a už by si to vlastne siahlo na varg váhovo a zároveň by to vlastne stálo viac, ne? Že by sa to porovnávalo s vargom a stále to nie je varg level, takže ťažko sa proste konkuruje vargu, ktorý má relatívne dobrú cenu na to, ako má batériu, výkon a váhu, hej? Že... No problém tuniť tieto motorky je ten, že musíte predať tú pôvodnú batériu, kúpovať novú. Batéria teba bude stať 3 500 výkon, no, presne, takže a to za tú cenu máš varg. A stále nemáte Origo stock kvalitnú urobenú batériu za mňa, ja mám rád tie stock veci, radšej vždy Určite tie najradšej. ladené batérie sú problematické v tom, že to proste niekto vyrába doma niekde na kolene a je to v podstate nebezpečné, lebo akože jasné, že ten človek sa snaží, vyrába ich veľa, ale môže sa ti stať, že ti tam tie články, no nie je to proste bezpečné úplne. A druhá vec je, že jak to potom predáš takú batériu. Že ja napríklad by som sa bál predávať takú batériu niekomu, lebo nebudeš za to zodpovedný, keď sa niečo stane, ale je to proste je to na mieru, je to vyrobená batéria proste po domácky, bez nejakých regulácií, hej, takže videli ste možno už nejaké videá takýchto problémov, takže aj regulované veci môžu mať problém ako napríklad Tesla, takže čo sa týka týchto neregulovaných, je to ešte väčší prúser. Neviem, na čo toto je, ale... To je jak Ultrabi, tam bude senzor na rýchlosť. Aj, okej. To dá niekto dole, ja to mám tiež dole, lebo mi to tam zavádzalo. Ale majú tu akože veľmi pekné modelky. A strašne je tu nafulené toto. Je to... Ale tie gumy, ja mám napríklad na Ultrabi dobré gumy, ale určite majú väčší odpor jak tieto, no. Ale tak určite aj niečo aj držia, vieš, toto s týmto blate sa vykydáš za 2 sekundy, keď budeš jazdiť niekde. No ale vy dosť divne to spravili, toto svetlo. To svetlo sa tam nehodí, no. To vyzerá Vôbec tak sa tam lacné, nehodí. tak narýchlo to tam proste šmáli. Aby to mohli zhomologovať a predávať. Takže Tá motorka vyzerá OK z určitých strán, ale to svetlo je tam A proste čo som ešte spomínal už chalanom, keď som to videl z fotiek, že vlastne ten kryt vôbec není ochraničovaný ten motor. Aj, není, no. Tu to vôbec, tu to hneď dostane šupu v lese. Hej. A To tam neviem, prečo takú porciu dali krytu, takú, keby si... nerozumiem tomu ani ja. Tam si natiahol tým kus. A toto je to všetko viac na rane, nie je to také pekne oplastované ako Ultrabi, Ultrabi je viac myslené do lesa. Ultrabi mal taký padák na batérii, taký plastový, čo sa dal vymeniť. A toto není vôbec. Aj tu je sedačka, všetko je to na rane v podstate, hej, že všetko je to tak otvorené. Ono to vyzerá takto pekne, ale ako na tom budeš jazdiť s čižmami, tak za chvíľu to budeš mať celé ošpikané. Plus nedá sa vybrať len tak ľahko Nedá sa batéria, vybrať batéria? dá sa na 4 šroboch, je tuším. Takže sú tu proste problémy, ktoré na Ultrabi sú vyriešené. A ten blátnik je taký tiež menšie na Ultrabi. Hej, ten blátnik je... Celé je to také úzke, že mi to príde, ako by to bolo také trošku nedomyslené. Aký by Talera narýchlo chcel niečo vyrobiť a... Ten blátnik máš tu, hej. Takže tu máš ten blátnik a to je proste podľa mňa ani blato nemôže zahrňať. Nechcem to tu natáčať, lebo není úplne isté, čo tam natáčam, ale... Akože fakt sú tu pekné bavy. Hej, no. Musím povedať, táto sem, Ale sústredíme sa na tie elektrické motorky teda. táto je brutálna, akože úplne extrém. No, dobre, takže Taleriu asi máme, MX-5 sa asi neoplatí robiť, lebo tomu sme sa už vyjadrovali minulý rok, či? MX-5 MX-5 je jak MX-4, len trošku lepšia, no. to je za mňa motorka, ktorá je určená pre nižší vekový level. Počul som aj názor, že MX-5 je ako sú Ultrabi, čo je nonsense, A ale okay. to není motorka, Písal som na si ktorej to si tak, vie že- zajazdiť dospelý človek na MX-5. Na toto si už vie zajazdiť dospelý človek, na týchto je mierené.